Dobrý deň, ahojte. Veľmi sa teším, že ste sa rozhodli urobiť niečo zdravé pre seba, svoj chrbát a celý svoj pohybový aparát. Dnešná lekcia je prípravná. Prejdeme si teda organizačné informácie a v nasledujúcej lekcii sa pustíme naplno do cvičenia. Čo teda budete potrebovať? Stoličku. Tá by mala byť pevná, s rovným tvrdým povrchom. V žiadnom prípade nie stolička na kolieskach. Riskujete zranenie, ak sa vám stolička pošmykne. A navyše budete celý čas držať niektoré svaly krčovito stiahnuté, aby ste udržali stoličku na mieste. Tiež prosím žiadne moderné superergonomické stoličky s vytvarovaným povrchom. Väčšina z nich núti vaše telo sedieť určitým, zväčša nie veľmi zdravým spôsobom. Moja stolička vyzerá takto. Áno, pre fanúšikov klavírnej hudby je to klavírna stolička. Ale túto som si kúpila cielene na cvičenie a aj na sedenie pri počítači. Je pevná, stabilná a pevné polstrovanie robí aj dlhšie sedenie pohodlným. Na krátke cvičenie vám postačí akákoľvek obyčajná stolička s tvrdým, rovným povrchom, aby ste čo najlepšie cítili kontakt svojho tela so stoličkou. V prípade, že nemáte stoličku, ktorá je vhodná na cvičenie, môžete použiť aj nízky stôl. Veľa obývačkových či konferenčných stolov má podobnú výšku ako stolička. Samozrejme, stolík použite len v prípade, ak je dostatočne pevný. Logicky si nebudete sadať na sklenený stôl. Ešte pred ďalšou lekciou si prosím otestujte svoju stoličku. Či je dostatočne pevná, stabilná a s rovným povrchom. Ak nemáte vyhovujúcu stoličku, stolík alebo lavicu, tak napríklad IKEA má cenovo dostupné vhodné stoličky bez operadla. Štandardná výška sedacej plochy stoličky je 45 cm. Táto výška bude vyhovovať väčšine ľudí. Ako zistíte, či vám výška stoličky vyhovuje? Sadnite si s chodidlami paralelne, s kolenami nad členkami a pozrite sa, aký uhol máte medzi stehnami a predkoleniami. 90 stupňov a viac je OK. Ak je to menej, máte bedrové kĺby pod úrovňou kolenných kĺbov. V takom prípade môžete mať pocit, že ste na stoličke prepadnutí a tiež sa vám z nej bude ťažko vstávať. V tomto má klavírna stolička výhodu, že viete upraviť jej výšku. Pri obyčajnej stoličke to môžete vyriešiť tak, že si niečo pevné podložíte pod zadok, napríklad veľké hrubé knihy. Najlepšie sa cvičí na boso alebo v ponožkách. Ak si budete chcieť krátke 5-minútové sekvencie opakovať aj v práci pri počítači, chápem, že nevždy bude možné sa vyzuť. Topánky s nízkou podrážkou sú OK. Pri vysokých podpätkoch strácate dobrý kontakt so zemou a tiež sa vám často dostanú kolená nad bedrové kĺby. Nič proti vysokým podpätkom, ja ich tiež používam pri tanci, ale nepovažujem ich za zdravú obuv pre každodenný život. Zo začiatku je ideálne cvičiť pri zrkadle, aby ste si vedeli skontrolovať všetky detaily vašej pozície. Ak nemáte možnosť cvičiť pri zrkadle, poproste niekoho, nech vás vyfotí. Ja si zvyčajne kontrolujem pozíciu v zrkadle, ale pri niektorých náročných jogových pozíciách to nie je možné, lebo by som si mohla vážne zraniť krčnú chrbticu. V takom prípade si pripravím iPad do vhodnej vzdialenosti, aby ma bolo vidno celú v danej pozícii. Spustím nahrávanie a sama sa nahrám. Je to na vás, akú metódu zvolíte, ale dôležité je mať spätnú väzbu, hlavne na začiatku, keď sa ešte učíte zdravo sedieť. Keď už máte pripravenú stoličku, pozrite si tieto obrázky zdravého a nie až tak zdravého sedenia na stoličke. Viete, ako sedávate vy? Keďže ja mám prirodzene výraznejšie prehnutie v driekovej oblasti než väčšina ľudí, mohlo by vás to mýliť, preto pripájam aj ilustračné obrázky. Skúste si podľa obrázkov zdravo sadnúť. V ďalšej lekcii si detálne vysvetlíme, ako to urobiť a na čo si dať pozor. Dnes to skúste len na základe týchto fotiek. Všímajte si do nasledujúcej lekcie, ako sedia ľudia vo vašom okolí. Členovia vašej rodiny, kolegovia v práci. Vzpriamene, hrbia sa. Ak sa hrbia, čo vidíte? Gulatý chrbát, ovisnuté brúško, už jen ovisnuté prsia? A venujte pozornosť aj tomu, ako sedíte vy. Dnešných 5 minút je za nami. Teším sa na vás zase zajtra. Prosím, spustite zajtrajšiu lekciu, až budete mať pripravenú stoličku. Skúste si pred začiatkom lekcie zdravo sadnúť. Zajtra si detálne vysvetlíme, ako na to. Vidíme sa zajtra.